srdečne zdravím. Opäť sa tu takto stretávame online. Kto by ma nepoznal, tak volám sa Jitka Nováková, som majiteľkou predajne Hobby Kreatív a tentokrát sme si pripravili v spolupráci s Galériou umelcov Spiša takýto letný hodvábny náramok. Na výrobu tohto hodvábneho náramku budeme potrebovať hodvábnu šatku. Toto je rozmer 28x28 cm. Ďalej budeme potrebovať farby na hodváb, buď takéto quick color, ktorým sa fixujú v mikrovlnke, alebo potom arasilky, prípadne iné hodvábne farby, ktoré možno máte doma, rozprašovač alebo nejakú nádobku s vodou, korálky drevené. Ideálne sú s väčšou dierkou, aby ste potom pretiahli cez to tú šatku hotovú. A takéto krásne diamanty na nalepenie, na dozdobenie korálky. A tiež akrylové farby. A lepí dielko na kamienky. Šatku si nakrčíme do nejakej plastovej nádobky alebo do nejakého taniera. Rozprašovačom si ju postriekame. Alebo druhá alternatíva je, že si ju celú namočíme vo vode. Keď je šatka vlhká, naskladaná, vezmeme farby na hodváb. Ak majú takú koncovku, tak môžeme priamo kvapkať alebo striekať v podstate z tejto fľaštičky. Ak je to farba, ktorá je v takýchto fľaštičkách, tak samozrejme nebudeme liať takto, ale vezmeme si pipetku a s pipetkou budeme kvapkať. Ja teraz použijem tieto farby s touto koncovkou, aby sme to mali rýchlejšie. Samozrejme, môžete tu kombinovať viacero farieb. Môžu tu byť 2, 3, 4 farby podľa toho, ako sa vám to páči. Takisto si môžete tú šatku aj naskladať, napríklad do štvorca a treba striek ako kvapkať len do nejakých rožkov, aby vám vznikli nejaké pravidelné farebné tvary. Keď to máme hotové, farbu máme nakvapkanú, necháme si to vyschnúť. Keď to je farba, ktorá sa fixuje v mikrovlnke, môže sa dať do mikrovlnky zafixovať. Keď to je farba, ktorá potrebuje fixáciu žehlením, tak po vyschnutí sa farba prežehli. Šatka nám schnie a zatiaľ si pripravíme korálky. Budem používať drevené korálky, ktoré si budem maľovať. Maľujeme akrylovými farbami. Korálku si nasunieme na štetec, aby sme si nepošpinili ruky. A môžeme si ju pekne zafarbiť akrylovou farbou. Farebnosť samozrejme je na vás. Farby akrylové po zaschnutí sú nezmývateľné, takže sa nemusíte báť, že keď sa aj spotíte, že sa vám farba otlačí na ruku. Šatka je suchá. Môžeme si ju prípadne ešte nejako dozdobiť. Dá sa to pekne aj takto, že si ju rozprestrieme na nejaký papier a buď kontúrkou urobíme nejaké obrysy, ktoré necháme vyschnúť, alebo som si takto vymyslela, že máme takýto drevený výsek, s ktorým v podstate urobíme nejaké otláčky. Tu som si naniesla farbu na hodváb. Takto si to troška namočíme do toho a potom si to môžeme takto priložiť a otláčiť, že nám vzniknú také listočky. Ak máme vzor suchý, ktorý sme si otlačili, môžeme si ešte celú šatku dozdobiť kontúrou. Na hodváb samozrejme, že není to nutné, ale ak by sme chceli sa s tým nejak viac pohrať, tak čo ja viem, môžeme si to ešte nejak takto dozdobiť. Korálka je suchá, tak môžeme si na ňu nalepiť teraz tieto kamienky. Dá sa to nalepiť lepidlom na mozaiku.
Takisto dobre drží aj Heavy Body Gel. Alebo potom lepidlo na flitre a kamienky, to klasické. Postup je taký, že naniesiem si na korálovčku troška toho lepidla. A priložím si kamienok vo farbe, to je v podstate jedno, priložím si v nejakej farbe kamienok a necháme vyschnúť. Celú korálku, keď máme nalepené kamienky, si ešte môžeme dozdobiť napríklad perlenpenou. To je v podstate univerzálna penka na rôzne povrchy. Dá sa použiť na akýkoľvek povrch.